Ahojte, vítam vás po dlhšej dobe na mojom YouTube kanáli. Som rada, že ste tu znova so mnou. Dnes sa spolu pozrieme, ako vyšívam malé darčeky, konkrétne kľúčenky na oslavu. Oslava síce bola ešte v auguste, ale k tomu sa ešte dostanem na konci videa. Pôvodne som rozmýšľala nad tým, že spravím menovky k stolu, ale potom som si povedala, že hosti možno viac poteší niečo, čo si môžu vziať so sebou domov a používať každý deň. A tak vznikol nápad s kľúčenkami. Vyšívala som ich dokopy 15 kusov, dievčenské aj chlapčenské. Aby boli farebne odlišené, začala som najprv vyšívať chlapčenské so zeleným písmenkom, teda iniciálkou každého mena. Vyšívala som z koženky, takže sú pevné a vydržia aj každodenné používanie. Myslím si, že to je taký malý, ale milý darček, ktorý má aj praktickú hodnotu. Koženka je trochu pevnejší materiál, takže je treba mať ostrú ihlu v stroji, ale aj správne vystúžený materiál, aby nevznikli vlnky. Na jednu sériu som vedela vyšiť 4 kľúčenky, takže šitie som musela opakovať. Opakovala som ho celkovo 4 krát. Samozrejme ale stále s inými iniciálkami. Tieto dizajny som si už dopredu pripravila v počítači a dala ich na USB kľúčik. Takže som ich potom nahrávala rovno v stroji z USB kľúčika. Takže teraz sa vyšívajú ďalšie 4 chlapčenské kľúčenky. Chalani potom na oslave mali dobrý nápad, že vlastne tie kľúčenky sú super, majú to na kľúčiach a potom môžu používať ako podpivníky. Takto postupne vznikajú všetky kľúčenky, jedna po druhej. Takže máme hotové ďalšie 4 kľúčenky a ideme si ich vystrihnúť. Toto je časť, pri ktorej treba byť opatrný, ale veľmi trpezlivý. Koženka sa striha trošku ťažšie, keďže je pevnejšia, ale myslím, že výsledok stojí za to a trošku sa potrápiť. Zatiaľ som si to vystrihla len takto zhruba. Potom budem detailnejšie obstrihávať. Takže chlapčenské máme hotové, poďme teraz na dievčenské. Vyberiem asi takúto fialkovú. Fialková sa každému páči.
Musím sa priznať, že toto videjko malo byť ešte oveľa skôr, ale krátko po tom, čo som toto videjko natočila a vyrobila kľúčenky, ma čakala ešte operácia obidvoch očí, takže som už vlastne nič potom nenatáčala ani nezverejňovala a dala som prednosť tomu, aby som sa dala dokopy. Pre mňa to bol celkovo intenzívny deň, vlastne 2 dni, keďže jeden deň mi operovali jedno oko a hneď na druhý deň mi operovali druhé oko. Potom som naozaj potrebovala viac času na oddych a na zotavenie, aby som sa vôbec nenamáhala a dala očiam čas, aby sa zahojili. Aj preto toto video pridávam až teraz, ale hovorím si, že radšej neskôr ako nikdy. A možno niekto z vás, kto sa chystá na podobný zákrok, ocení, že sa dá po operácii vrátiť k tvoreniu. Dúfam, že vás potešilo pozrieť sa, ako takéto kľúčenky vznikajú. Ak máte chuť, napíšte mi do komentára, ktorý variant sa vám páčil viacej, či dievčenské, alebo chlapčenské, alebo to bolo obidve. Ďakujem, že ste tu a že ste si našli čas pozrieť si moje videjko. Verím, že sa znovu vidíme pri ďalšom projekte. Ľudia mi napíšte dole do komentára, čo by ste radi videli ďalej v ďalšom videjku, alebo by ste si chceli niečo spolu so mnou pekne ušiť. Ľudia píšte dole, poteším sa. A toto je taký malý pocit víťazstva, keď už len vložím karabinku a zacvaknem. Ďakujem, že ste tu a že ste si našli čas pozrieť si moje videjko. Ak to došiel až sem, dajte mi srdiečko do komentára ako podporu a verím, že sa znovu vidíme pri ďalšom projekte. Čaute!